Pri ďalšom videu a idem vám ukázať, jak som to pokročil. Tak mám tu tento príjimačík, ten tu už pekne vystavený. Ten rozoberieme, trochu pričistíme, lebo toto je špinavé. Poťák sa porieši, lebo ten je celkovo vybehaný, ale bordel v ňom je, preto to tak chrastí. Takže poťák sa porieši a nejaké tie elity sa vymenia. Tuto je ten môj Dorisko, ten môj prvý. No a tu mám rozhor chodín. No. A čo sa týka toho druhého Dorisa, tohto nového, tak skončili sme tam, že on nešiel. No. A keď máme tento konektor, tak všimneme si, že 9V baterka má plusko na tomto malom krúžku a mínusko na tom veľkom, hej, klasicky. No, tak potom logicky to plusko ide sem a mínusko sem, keďže tak sa tam zasúva tá baterka. No a ono to tak nešlo. No ale tak samozrejme priebežne som si kontroloval, či sa tranzistory hrejú. No a ono bolo cítiť, že sa pomaly začali hriať, tak som to rýchlo vypol. No a pátram, ja som prepípával tie cestičky, tie sú v poriadku na neočakávanie. Poťák som prepípával, ten je tiež v poriadku. Tak reku, prečo to nejde? No a tak ma napadlo, že prepolarizovať to nie. Tak som to prepolarizoval a ono to začalo hrať. Takže ono to je funkčný príjimač a ja o tom ani neviem, že je to funkčný príjimač, ale je. No. Takže mi to začalo hrať, nie, keď Maďari tam boli. No a potom som veľmi nerád, lebo toto sú tak stiesnené priestory, ale musel som, lebo mali aj vytečený elektrolyt, pomenil som kondíky. Tak to tu sú všetky elektrolytické kondenzátory som pomenil. Tu sú pekne dané aj tu. Všetky som pomenil elektrolyty, zostali tu v podstate už len toto, čo je niečo ako sliďák, tento kondík. To nie je karamelka, ale to také, no taká iná karamelka. A to ani nemením v tých rádiách, lebo to väčšinou je dobrá hodnota. Tu je tiež taká. No a ešte tu zostal taký v podstate v kázi, akoby karamelka už tá naša klasická. Ktorá väčšinou, ako neviem, no, väčšinou sa mení, ale tak nehal som ju tam. Tranzistorky sú funkčné našťastie všetky, ladičák je úplne v pohode, bez chrastenia. Feritka sa javí tiež ako funkčná, aj keď je tu rozvrtaná, že do toho nebudem môcť viacej rýpať. No, tuto som to zapájkoval, prepípal som cestičky a oni sú normálne dobré. To je len nejaká taká vrstva na tom, keď si všimneme, tak je to len taká oxidačná akoby vrstva na tom. Taká akoby oxidačná vrstva. No, ale cestičky sú správne. Dobré sú. Pípajú, takže som to liehom trochu pretrel. Aj zhora som to trochu pretrel liehom. Aj repráčik som pretrel liehom. Hej, vidíme, že už je celkom pekný. Toto som tiež mal dole, takže repráčik ten je v pohode. No a to je asi tak všetko ku tomu vlastne akoby šasí, alebo no šasí. Taký plošný spoj, dá sa povedať, plošný spoj to je. No, tak si dám baterku. No, máme tam 9. Az a tudásanyaga, ami amúgy a fejében van, és kiegészülnek olyan információkkal, amiről csak egy olyan érzete volt, vagy egy félinformációja. Például most Enyingen beszélgetünk, hogy Török Bálintnak milyen kapcsolódása volt Enyinghez, vagy éppen, hogy a Batthyányiak hogyan kötődtek ehhez a településhez, és ez csak a történelem. De például, ha a gasztronómiát vesszük, akkor olyan különleges ételeket ismerhet. No už nechytíme nič moc, lebo už teraz nie je vhodný čas.
Takže tak nám toto vypadá. No, a trochu som sa povenoval aj tej skrinke. Myslím si, že to vyzerá veľa lepšie, jak to vyzeralo vtedy. Zo spodu som to tiež znútra ako tak trochu vyčistil nejako tak základne, takže už tam není toľko bordelu. Čiže spodok ten by, alebo teda nútrajšok tiež. Mriežku som mal dolu, tu som vyrovnal, to je rovná, lebo väčšinou býva pretlačená. To kvôli tomu, lebo ľudia, keď to vyberali z toho púzdra von, tak nemali ako zatlačiť, tak sa tlačilo na tú mriežku a potom je to stlačené, prehnuté. Takže, ale inak tá skrinka je pekná, leskne sa. Je vidno. Takže to je, skrinka vyzerá pekne. Toto ešte treba trochu prečistiť, lebo tuto v tých pôroch, tam nadpise, tam dá čo je špína. A inak pekné. Čiže skrinku máme zmaknutú. No a čo sa týka ladenia, našiel som ideálnu šnúru, čo sa do toho používa. A s tým sa budem musieť potrápiť, no. Ja viem, ako ono to nie je nejako ťažko navlečené, len ako to spojiť, lebo tam nie je miesto. Takže ako to musím vyriešiť. Tak to bolo z toho videa asi tak. Všetko, no. Takže tak toto vypadá. Pomaly sa to chýli ku skladaniu. Tak, dúfam, že sa vám video páčilo a majte sa.